Ja vás požehnám všetkých. Dneska som vám chcel niečo povedať iba to, čo mi Pán Boh dal na srdce vám povedať. Možno sa to týka dnešnej doby, možno konkrétne teba, nikdy nevieme. Čiže poďme do Zjavenia apoštola Jana 21:8. Ale zbabelci, neveriaci, poškvrnení, vrahovia, smilníci, traviči, modloslužobníci a všetci lúhári budú mať podiel v jazere horiacom ohňom. Asírov, to je druhá smrť. Pán Ježiš nám hovorí v Zjavení Jana v 21. kapitole a v 8. verši, že smilníci, vrahovia, modloslužobníci, neveriaci, klamári nebudú do nebeského kráľovstva. Nie je šanca, aby si vošiel do nebeského kráľovstva, že budú hodení do ohnivého jazera. Čiže ak klameš, si klamár, žiješ v klamstve, klameš pre to, aby si niečo získal, tak môžeš vidieť v Zjavení Jana, že pôjdeš do ohnivého pekla. Ak smilníš, stačí iba sa pozrieť žiadostivo na ženu, už si smilník, takisto budeš hodený do ohnivého jazera. Neveriaci, ak si neuveril, počul si evanjelium, počul si, ako ti hlásali o Ježišovi a neuveril si, takisto budeš hodený do ohnivého jazera. Modloslužobníci, tí, ktorí využívajú Božie meno pre svoju slavu, alebo sa modlia k soškám, tí takisto budú hodení do ohnivého jazera. Ale lepšie pre človeka niečo stratiť, než aby stratil svoju vlastnú dušu a šiel do ohnivého jazera, aby bol hodený v ohnivom jazere. A teraz vás môžem, keď poďte so mnou do Evanjelium podľa Matúša, 18. kapitola, 8. verš. Čo hovorí Matúš? Ak ťa zvádza na hriech tvoja ruka alebo noha, odni ju hoď od seba. Je pre teba lepšie, keď vôjdeš do života zmrzačený alebo krivý, ako keby ťa mali s obidvoma rukami, s obidvoma nohami hodiť do večného ohňa. Čiže môžeme tu vidieť, že je lepšie stratiť niečo zo sveta, než aby si stratil svoj život a aby ťa hodili do pekelného ohňa. Pán Ježiš Kristus jasne varuje ľudí. Tí, ktorí žijú v klamstve, sú smilníci, modloslužobníci, opilci a tak ďalej. Pán Ježiš Kristus si varuje. Je jasne napísané v Biblii. Aj neveriaci, ktorí neveria a neprijali Pána Ježiša Krista, takisto. Tu nás sa píše do večného ohňa. Čiže to peklo je večné. Ten oheň je večný. A ľudia budú tam hodení, tí, ktorí nečinili vôľu Božiu, a tí, ktorí boli modloslužobníci, takisto. Nemôže žiť dva životy, nemôžeme žiť dve životy, môžeme žiť iba jeden život, a to je pre Pána Ježiša Krista. Lebo on je tá cesta, pravda a život. Ako sa píše v Lukášovi 14. kapitole 6. verši, že Pán Ježiš Kristus hovorí, ja som cesta, pravda a život, on je tá cesta, pravda a život. Že ak ty budeš žiť v klamstve a budeš chodiť do zboru a budeš žiť podľa tohto sveta, podľa systému tohto sveta, tak budeš hodený do ohnivého ohňa. Takisto keď budeš smilník, takisto budeš hodený do ohnivého ohňa, opilec a tak ďalej. Neveriaci. Nemôžeme žiť dvojaký život, veď Pán Ježiš Kristus jasne varuje ľudí. Ak si sa rozhodol žiť pre Pána Ježiša Krista, tak žij pre Pána Ježiša Krista, nemôžeš žiť dvojitý život. Pán Ježiš Kristus jasne hovorí, nemôžeš mať dvoch pánov. Buď jedného budeš milovať a druhého nenávidieť. Nemôžeš slúžiť aj Bohu, aj mamonu. Takže je na tebe, ako sa chceš rozhodnúť. Nemôžeš žiť v klamstve, nemôžeš žiť ako smilník, opilec a tak ďalej. Teraz Evanjelium podľa Jána 3:20. Čo nám hovorí Evanjelium podľa Jána 3:20. Evanjelium podľa Jána 3:20.
teraz 20. verš. Veď každý, kto zle robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky neboli odhalené. Každý, kto zle robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky neboli odhalené. Pán Ježiš Kristus jasne hovorí, kto zle činí, kto žije podľa tohto sveta a robí zlé veci, nejde na svetlo, čiže nestretáva sa s bratmi, ktorí žijú v Kristovi, nechce počúvať Božie slovo, nechce ísť do kostola, nechce slúžiť Bohu, aby nebol odhalený. Jasne píše Evangelium podľa Jána 3.20, že každý, kto zle robí, a dnesná doba je tak, že ľudia robia zlé veci, nežijú podľa pravdy, radšej žijú v klamstve, radšej činia vôľu tohto sveta, než aby žili pre Pána Ježiša Krista. A preto sú aj dnešné zbory prázdne. Málo ľudí chodí do zboru, málo ľudí nasleduje Pána Ježiša Krista, lebo v mnohých ľuďoch vychladla láska. Nechcú počúvať o Božom slove. Nechcú žiť podľa Božieho slova. Nechcú ísť tam, kde je hlasaný Ježiš. Lebo Pán Ježiš Kristus to jasne hovorí, že robia zlé veci a preto nechcú prísť a nechcú činiť voľu Božiu. Nechcú stratiť tieto svetské veci. Nechcú stratiť. Chcú žiť pre tento svet. Ale Pán Ježiš Kristus jasne hovorí, že budú hodení do ohnivého ohňa, do večného ohňa. Títo ľudia, ktorí robia zlé veci, žijú v klamstve. A človek, ktorý žije v klamstve, a žije pre tento svet, aby získal niečo a neobratí sa, neurobí pokánie, bude hodený do večného ohňa, do ohnivého jazera. Kým sa neobratíš a neurobíš pokánie a neodhodíš od seba tie veci, ktoré sú zlé a vieš, že sú tu od tohto sveta a od satana a ich neodhodíš, budeš hodený do ohnivého jazera a do večného ohňa. To píše Božie slovo. Pán Ježiš Kristus jasne hovorí a varuje. Skutky 3 apoštolov 3.19 môžeme prečítať o obratení. Kajajte sa teda, obráťte sa, aby sa zotrojili vaše hriechy. Pán Ježiš Kristus hovorí, aby sme sa kajali, obratili, odhodili tie veci zlé, aby naše hriechy boli očistené, aby sme boli očistení. Lenže keď my budeme hovoriť o Božom slove, budeme hovoriť, že sme kresťania a budeme žiť v klamstve a budeme robiť zlé veci, tak ako môžu naše hriechy byť zotreté, keď budeme žiť stále v klamstve? Veď kým sa neobradíš a nerobíš pokánie od toho hriechu a nepôjdeš preč z toho hriechu, ktorý si robil, tak budeš hodený do ohnivého jazera, do večného ohňa. To píše slovo. Aj dnešná doba je taká, keď pastor povie pravdu a hovorí pravdu, každý im pravdu a ich to bolí, už nejdu do zboru. Už hľadajú iného pastora, ktorý im povie, Pán Ježiš Kristus ťa miluje, on za teba zomrel, zaplatil za tvoje hriechy a ty si žij, ak chceš. Ale Pán Ježiš Kristus jasne hovorí, kto sa neobratí a nebude sa kajať, ak neodhodíš do seba tie zlé veci, nebude tu odpustené hriechy.